som nájdený. Dám si len vývar. A vieš čo? Hovorím, dám si len dva vývary a dám si dvojité preso s mliekom. On že, prečo? Prečo si nedáš meso? Hovorím, lebo to mám f*** a dneska ja sa cítim len na vývar. On že, okej. Okay. Diviak, rest, si dal steak. Ja? Som si dal dva vývary a dvojité preso s mliekom. Vypil som, zjedol som, prídem domov, nie. Už si pripravená? Ja to viem. Dobre. Prídem domov, tu som si sadol. Tu, jak sedím, som si sadol. Vyzul som si topánky, pohladkal som sa pod krkom, lebo to má rád. Pod krkom? Málka? Málko! Kde to máš rád najviac? Pod krkom! Pod krkom. Pohladkal som sa pod krkom. A zrazu? Len tak? Z ničoho nič? Bublinky. Bublinky. Proste blunk, blunk. A ja že, reku, idem na vecko. Čet? Je to 7 krokov na vecko. Mám tu veľký byt, štvorizbový, dve vecka. Jedno vecko je odo mňa tak 50 metrov, 30, a druhé vecko je odo mňa 7, možno 8 metrov. To pohľadíš. Koľko je to metrov? Maličko. 5? Tak ako hej. 5. Nie je to 7, je to 5. Išiel som na to vecko, čo je 5 metrov. V 2,5 metroch som sa vyzliekol, lebo to proste som to cítil. Že sa mám vyzliecť. Čet? Čet? Ja viem, že toto ma bude prenasledovať ďalších 20 rokov, ale ja vás mám tak rád, ja som na vás tak úprimný človek, že to mám úplne v p***i a beriem vás ako rodinu. Tu som! Hej, keby tam vyťahneš teraz hodno, tak teraz odchádzam. Keby zvyťahneš, tak už banujem sa sám. To sú tie Nike zelené, čo som mal oblečené. Vtedy, keď som bol s restom cvičiť a boli sme na obed. Mali sme chrbát. Sedel som tu a zrazu, že žblnk. Tak som utekal do chodby, ale tam je vecko hneď. 3 metre od chodby je vecko. No, v strede chodby som si dal doletie na lavice, lebo som vedel, že to absolútne nemám ako stihnúť na to vecko. Dal som si dole na lavice, lebo som si dal dvojitý vývar a dvojitú kávu. Čet, poviem vám to na rovinu, ako to je. Aj keď sa za to hanbím, v živote som sa nehanbil viac, mám 31 rokov a v živote zažil som veľa pičín sa mi v živote stalo, ale v živote som sa nehanbil viac než teraz. Čet, proste prd, to bol prd. Lenže som niečo ucítil na lítku. Najprv postihne a potom po lítku. A pozval som sa a nebolo mi to dvakrát sympatické. Mali bo na mňa kúkať, že... A ja že... Kot, veď stíham to na vecko. Čet, jak som si sadal na vecko, v tom som si dal ďalší prd. No. Najprv to za misu, najprv to pod misu, to podvecko, lenže to bolo v takom zložení, jak káva. To nebolo proste, že tvrdé kulo vybehlo so mňa. To proste bola vodička. Nebolo to smiešné. Čet, keď som to dokončil, všetko toto, čo sa tam prskalo, strieľalo, brňalo a tieklo, tak som ostal len tak nakúkať na to a reku, hovorím, že idem spať k mame. Bolo 14.00 alebo 15.00. Hovorím, že idem spať k mame, napíšem na Twitter, že dávam si 3 dni off. A proste nechám to tak, až kým nepríde majiteľ bytu, lebo toto byt nie je môj. Som ho v strede, izby, chodby, bol proste kráter. A Malibu tam prišiel a s tým jazykom, že toto je kráter a to je Malibu. A že, no, tak ja som prišiel jak Ronaldo, nie? Ja si musím zasvietiť na to. Kde je svetlo? Kde je svetlo? Falbala, prosím, daj mi svetlo. Ja im to musím ukázať. Mám. Prišiel Malibu. Ku mne. Prišiel Malibu. A... Išiel... Dám dať jazyk, lebo on je humusák. A ja ho... No. No, jak prišiel Malibu, tak ja nie, že by som ho takto kopol. Ja som proste jeho trajektóriu vypočítal. Takto som dal nohu. On bol nalepený na nohe. A ja že...
Proste, nespravil som toto, ale spravil som toto. Chápeš to? Na tú mohutnú hruď pristála moja noha, na nohu som ho pristál a takto som ho osunul. Aby to nebolo, že bum, ale aby to bolo, že hu, hu. Chápeš to? Chápeš to? Aby ho to nebolelo. Aby som ho nepristál na hruď, ale aby som ho spravil, že hu, hu. Aby som ho proste... Tak som ho odsunul do šatníka a on s tým jazyčkom, že... A ja hovorím, tak toho sa nechytíš. Mal som to na stehne, mal som to na lítku, mal som to pod hlavom, mal som to pod misou, mal som to za misou, mal som to v hlavili, mal som to pod umývadlom, mal som to na koberci, bolo to kurva všade. Hovoril som Drestovi, ten pískal v reštaurácii ako kot, že tak toto im musíš povedať. Hovorím, že poviem im kot. On, že toto im musíš povedať. Ja hovorím, poviem im kot. On, že toto im musíš povedať. Dvihaj do koho prvých streamuješ, toto im musíš povedať. Chat, počkajte. Počkajte. Toto som išiel do deska kúpiť. Koľko tam ostalo? Nič sa neostalo! Píše, kde ste odleteli? Vydržte, vydržte. Našli sme nejaké jeblé víno, biele. Išli sme do Ružomberka, ja, Rest, Klaudia, Restová frajerka, ešte vtedy, teraz už dávno nie, ale to je to kurky dávno, toto je 10 rokov dozadu. A ešte jedna kamarátka, Klaudína, aj moja, aj Restová. Ja muťte na chvíľku alerty, okej? Okay? Išli sme do Ružomberka, lebo Klaudia tam mala nejakú rodinu, starých rodičov, úplne starých rodičov. Bola tam babka a detko. Oni nás tam ubytovali na takom nejakom hoteli, alebo čo nie hoteli, proste aký penziónik, alebo čo. Nás tam ubytovali, pamätám si to. Pamätám si to. A ten kolo, kde si našiel víno. A normálne, on mi ulial tam 2 deci a pil som to zo šálky. Normálne z hrnčeka. Hrníček! Ne! Len nebol rozbilý hrníček. Viete, nebolo proste 500 v čoudu. No, nebol ten hrníček rozbitý, áno? Tak mi nalial, čet, mňa to zaplo ako... To, aké by sa normálne do babety dali 100 oktán benzín. Normálne som začal vrčať. Tak to mi jebol. Toto som tam robil na tom dvore. Toto som tam robil na tom dvore. Ja som myslel, že vyskočím z kože. To bolo v piči. Prasklej hrníček, no hentaj nebol prasklej. Pamätám si to, že my sa tam normálne zapali normálne s nejakým bielým vínom. Pamätám si to, potom sme išli spať. A vlastne ešte tam bola jedna baba. Ešte tam bola... ty ko... Jak sa volala? Ona sa volala Lenka, ale ona... Volali ju... Nena? Myslím, že Nena. Ona bola pekná. Ja som ju dlho chcel. Ona mala vtedy frajera, ale... Pamätám si to. A spali sme, že... Veľká manželská posteľ bola v tej izbe, tam spal Res s Klaudiou a hneď vedľa boli dve postele. Dve postele tam boli. To som vám už vravel kedysi, ja si to pamätám, ale nie všetci to počuli. Dve postele tam boli a boli za sebou. A Nena spala na tej jednej a ja som spal akože tam, za ňou. Alebo pred ňou, to je jedno. A z ničoho nič, večer mi povedala, že nech idem za ňou, že ona sa bojí. No. Dajte mi sekundu. Ja to musím proste predviesť. Ja vám to neviem vysvetliť. Ja to lepšie predviem. Ja som ležal, Resto s Klaudiou už spali. Čiže ja som ležal, takto som ležal, aby ste to videli dobre. Takto som ležal, takto, a ona že, Maťo, že, a ja že, áno, a ona že, nejdeš sem za mnou, ja sa bojím, a ja že, idem, jasne, že idem, no, proste, v momente 1000 W, ty k***, voltov, rozumieš, subwoofer hneď, že, ideš sem za mnou, ja sa bojím, a ja že, idem, jasne, že idem, hneď som tam. No, tak, počkaj, idem to schovať, pokračujem. Čiže, ja som bol malý kokot. Čo ja viem, koľko som mal rokov, do školy sme chodili, čo ti je? Do školy sme chodili. No, tak v momente, one, som počítal myšlienky p***y, nie? Superinu, áno, superinu. Tak som si tam k nej lahol, ale musel som sa otočiť chrbátom. Lebo keby som otočený k nej normálne, že bruchom, tak ona je vlastne odo mňa ďaleko. By som ju otlačil. Rukami by to nebolo. No, tak sme tam len tak leškali, si pamätám, ona tiež mala vypité. Pamätám si, sme tam len tak leškali a sme sa rozprávali a ona, že akože Maťko, že však ako vedela by som si tento večer predstaviť aj inak. Len ja mám frajera, hovorí, však ja viem, pohoda, však ja som si, to sme si šepkali normálne do ucha.
A nič? Nejebali sme. Normálne som ležal vedľa tej ženy. Pekná ako cecky, pekné, všetko, postava úplne vysoká, cvičila. Ležal som vedľa tej ženy a hovorím, že to je smola, ako kokot, že máš proste frajera. Ani som nič neskúšal, ale sme sa rozprávali, fakt. Nerobí si piču, nejebali sme. Asi za 2 týždne sa rozišli. Ja som myslel, že mi praskne normálne lebečná kosť. Resto mi to povedal, že počúvaj, vieš, nená, že no, že už nemá frajera. Čet, ja som myslel, že ma rozjeb. Kúpil som to na okno. Je mi to jedno! Išlo to dole. Kúpil som toto. Glass cleaner. Tak som to mal na zem, že... Počkaj, teraz nehaj ma. Tak som to všetko ostriekal. Minul som na to 2,5 toaleťáku. Celý toaleťák. 2,5. Hovoril som si, že som pane hovedo a že idem k mame spať. Že nebudem tu, že nechám to proste na majiteľa, nech to objaví a nech mi zavolá. A hovorím, že hneď, ak bude volať, si ho bloknem. Hovorím, mám to v píči. Tak som sa presvedčil, že to upracem. Tak som to začal upratovať. Všetko smrdelo. Všade som otvoril okná. Čet, ja som otvoril okná v šatníku. Ja som otvoril okná v izbe. Ja som otvoril okná v obývačke. Ja som otvoril okná na predsieni. Ja som otvoril okná aj tam, kde neboli. Všetko smrdelo. Vieš, koľko bol hodín? 16.44. O 17.00 väčšinou streamujem. Nie? No, tak som zavrel dvere. Zavrel som dvere v izbe. Zavrel som dvere v obývačke, nech tam nejde. A zavrel som dvere vo vecku. Mám dve vecka. To jedno bolo dekantaminované. Tak som ho zavrel. Hovorím, nepôjde mi to do izby, keď budem streamovať. Tak som si zavrel dvere ešte aj v izbe a hovoril som, že nebude nič. Že proste bude kľud. Že nepoviem to nikomu. No ja som to furt cítil. Aj na streame. Nepovedal som vám to. Len som povedal, že proste dneska sa mi stala vec, ktorú som v živote za 31 rokov nezažil. Čet, proste povolil mi zvierač, z toho, že som vypil dva vývary a dve dvojité presa s mliekom. Povedal som Trestovi, ten sa chichotal jak v gyme, vo fitku, že tak to nemusíš povedať, hovorím kokot, hanbím sa za to. Čet, ja som sa v živote viac nehanbil. Nech do rana skape, mám 31 rokov, ja som sa nehanbil proste pri druhej ***ke, keď som sa urobil za 5 sekúnd. Ja som sa viac nehanbil pri čomkoľvek. Čet, ja som sa videl to len Malibu a ja. Hovorím, že Malibu, to sa mi sníva a on na mňa, že... Ja som myslel, že ma normálne rozcápe. Už nemala frajera, ty k***t. Ale ani som si nedokázal uvedomiť, že vlastne čo sa stalo. A už som ho videl proste s druhým chlapcom za ruku. Tak hovorím, že... Už má dve deti, alebo koľko. Som ho videl dávnejšie a videl som kočár a už... To bol... Mladý som bol. Ale nerobím si p***t. Normálne za týždeň, za dva nemala už frajera. Mňa skoro... Že oni sa rozišli. Mňa skoro r***alo. A my sme sa ešte odtedy aj stretli. Ale zas mala frajera, proste neviem, na svojej strane, kde sme boli alebo čo. A ona tam bola a sme sa o tom bavili a ona sa smiela ako že no, že Maťko, že keby som vedela, že sa akože rozídem alebo tak, že tak ten večer by bol inak. By sa akože inak vyvíjal, čo ti je. Ale asi tak malo byť. A berte to tak, že asi tak všetko malo byť, asi je všetko tak, ako má byť, aj keď neviem prečo, niektoré veci sú tak, ako majú byť, ale... A takto mi jebalo, takto som tam lietal na metle. Normálne som mal metlu medzi nohami, resto sa smiali ako... A ja som tam toto robil na metle, jak tupý kokot normálne v noci. Keď som býval v Trenčíne, tak som tam streamoval, ešte som bol z tú k***u. To ja neviem, koľko som mal rokov, čo ti je. To je jedno, 23, 4, to je jedno. Mal som tam v izbe počítač, pamätám si. To bolo v obývačke to bolo. Nie, v spálni. V spálni som tam mal počítač a tam bol hneď radiátor. A pamätám si, že do toho radiátora som kopal sem tam. Už som mal nervy, alebo tak, že som tam po ňom treskol. No, že to viete, kto býva na paneláku, že keď máš radiátor, tak aj na tebou to je počuť, aj pod tebou to je strašne počuť. Ten radiátor, lebo to je spojené. Ty trúbky p***ame. A jednoho dňa som išiel do bytu a na byte som mal, na dverách som mal A4. A pamätám si asi, jak, čo tam cca bolo napísané. Bolo to tam napísané, že akože, neviem čo robíš, či nechodíš do roboty alebo čo, ale tuto v tomto paneláku žijú ľudia, ktorí chodia do roboty a akože, ja som to myslím, že aj fotil, aj som vám to ukazoval, že ako mohol by si byť kľudný, o druhej, o tretej ráno, a som do tretej, do štvrtej balil oko, nie? Tak som tam napísal, som chytil peru a dal som tam, že komu týkaš a nehal som to tam, potom to tam po troch dňoch zmizlo. Nehal som to tam, na tých dverách, 3 dní tam bolo, že komu týkaš, som tam napísal, komu týkal,
nejaký kokos. A pamätám si, susedia nado mnou. Susedia nado mnou. Lebo ja som býval na šeske a ten panelák mal 7 poschodia na sedmičke. Tí k***i mi hádzali vajca normálne na balkón. A to bolo leto, si predstav. A to tam zaschlo. Nie, na balkón som nešiel 2-3 dní a to tam zaschlo to vajco. A hovorím, že som otvoril balkón a tam 3-4 vajca. A už hovorím, že á, tak o toto sa ti jedná. O toto sa ti jedná. Tak som kúpil celé vajca, takú tú veľkú, onu, neviem koľko, tam je 30. Utekal som v ponožkách na 7. poschodie v noci. V noci som utekal na 7. poschodie v ponožkách, aby ma nebolo počuť. Takto som asi nejako išiel, takto, že... Som tam dodupkal s tými vajcami a najebal som im to pod tú rohošku. Pod rohošku. No maj som dal vajca na zem, mali tam rohošku, nie welcome, alebo čo tam bolo napísané pred dverami. A ja to tam, nemal som vtedy 31 rokov. Aňa, vtedy som nemal 31 rokov. Vtedy som mal 24, 5, netuším to jedno. Jebol som tie vajca a tú rohošku som dal na to. Našiel som do p***e. Ráno som sa zobudil, dobre, o 12. ráno som sa zobudil, oni v robote, išiel som tam nakúknuť a celé na komplet roztečené to tam celé a že... Som odišiel ako víťaz. Odtedy som nikdy v živote nemal vajca na balkóne. Nikdy. Asi pochopili. Že akože s vajcami nejsou žertí. Hovorím, že pakuj sa do p***e. Pakoval sa do bývačky, lahol sa na gauč. Hovorím, tam ostaň. Zavrel som dvere, úplne som ho dekontaminoval a začal som to utierať. 2,5 toaleteku som minul a bohoval som Kristoval a hovorím, že dneska dám asi day off a pôjdem k mamine spať. Hovorím, nechám to tu, len tak zoberiem aj psa a pôjdem k mamine spať. Tak som to upratal a dal som aj tak do piče s tým. Čo ja viem, koľko toho mohlo byť? Mohlo byť 15.10, mohlo byť 16.10. Ja neviem, kedy to bolo, čet, hambím sa ako ty klaun naživo. Hej, som klaun naživo. Viem, že ma to bude prezlevať do konca života. Ale v živote sa mi nestalo nič horšie. Hneď som tie nohavice chytil, jel som ich do pračky, som tam celé kokolíno, zapol som nejaký program na 2,5 hodiny a nechal som to tam, nech sa to tam 3 hodiny normálne vrčí dokola, dokola, nech sa to tam točí a som išiel streamovať. Čet, no mám 31 rokov, proste vyjel som 2 vývary a 2 dvojité presa a už v živote to nemôžem urobiť. Viem, že toto kombo je proste strašidelné a nikdy sa mi nestalo nič horšie. Čet, bola ostrá chodba, bolo ostrá vecko, bolo ostatné pod veckom, bolo ostatné za veckom, bolo ostatné všetko. Názor? Kubo? Chlebo? Akože, čo k tomu dodať? Čo k tomu dodať? A keď si išiel si robiť proťak, čo si... Kevin, čo ti jeb... Jak som mohol vtedy myslieť na proťak, keď som tu mal normálne nukleárnu katastrofu? Keď mi tu vybuchla normálne, ono mochovce mi tu jebí, ty kod na hajzli, čo ti jeb... B, vy jak, čet? No? Počúvaj, počkaj. Čet, falbalaba brata, Filipa, ktorý má rád takéto príbehy. On, jemu sa stali takéto veci, on to má rád. Ja som sa tak hambil, že som to nekázal odfotiť. Čet, ja som sa tak hambil, že som si povedal, že jej to odfotím. Vtedy sme sa nebavili. Nie, s Falbalou sme vtedy boli pohádaní. Nebavili sme sa. Ona mi nepísala 3 dní, ja som jej nepísal 3 dní. Hovorím, že pošlem mi toto, blokne si ma, neblokne si ma. A pošlem to Filipovi, blokne si ma, neblokne si ma. Čet, videl som telefón a normálne 31 rokov mám. Počúvaj, ja vám prisám na svoje srdiečko, že som sa tak hambil sám pred sebou, že som to nedokázal odfotiť. Čet, všade bola tekutá káva, ktorá mi vyšla z liti. Názor? No a počkajte, keď sme išli naspäť. Išli sme naspäť, ak príbeh pokračuje, ty kokot. Išli sme naspäť. Vlakom sme išli. Čo ti jebe, že sme nemali nikto auto alebo tak. Išli sme vlakom z Ružomberka. Sme išli vlakom v jednom kupečku. Sme sedeli, teraz mu to odoslalo sa. Jednom vlakom sme sedeli, išli v jednom kupečku. A tam je bol bezdomovec. Čet, ono bolo leto. Čak bol august bol alebo čo. Proste bolo leto, boli prázdniny, ty kokot. A ten bezdomovec tam sedel na mne v bunde a mal také... Napísal som, že pamätáš si toto? Jasne, že hej. Jeblo by vás, proste ty kokot. Jeblo by vás, keby... No počkaj, ale to pokračuje. To pokračuje. Išli sme tým vlakom a tam sadol ten bezdomovec z toho kúpečka za nami. A on furt dával dole, hore okno, že jemu je zima. A ten vlak sa dojebal. Ten vlak stál
a tam slnko jebalo, normálne na nás jebalo slnko, že normálne na mňa minútu svietilo slnko a normálne kilo, liter potu, to som tam striekal, normálne nejak postriekol až na ihrisku. Tak, ja viem, že som to hovoril, ale neboli tu všetci, keď som to hovoril. Počúvaj, a ten kokot, bezdomovský, sa tam vyzul. Normálne dal do piče papuče, alebo čo mal, normálne čižmy, v auguste, dal do piče nohy, normálne dal to preč, mal červené ponožky a celý palec. Ja som nevedel, či je to fialový zemiak, alebo je to proste hnilý zemiak, alebo je to palec. Bol to palec. Trčal mu cez tú ponožku červenú, ten palec. Čiže to bol taký puch, to si ja neviete predstaviť. A tam bolo také vyjebané okno, že tam si ho dal takto dole a takto si ho zase zhrnul hore. A dole a zhrnul som ho. Takže on robil to, že ho dával hore a ja som sa postavil, res to ujebí a kokoč, že Maťo, choď ho zase dať dole, hovorí, čo idem ty kokoč, sa to nedá dýchať. A zase som ho kvásol dole a on že, ja som prechladnutý. A ja hovorím, že pane, však je august, ty kokočak poletí, ty kamene, že my sme tu v saune, hovorím, a to, ako necítí sa. A že som drzý kokot, a, že, a nepovedal mi kokot, povedal, že som proste drzý a bla bla bla. A zase to dal hore, tak som sa zase postavil a som to dal dole. A toto sme robili s tým bezdomovcom, proste sme normálne cvičili tu s tým oknom, tak potom ho to prešlo, už asi nemal akože na to nervy, tak som zobral a spakoval sa do piče. A normálne ten vlak sa pojebal, on sa pokazil a my sme hodinu stáli normálne na slnku, tam nám svietilo slnko a ten borec tam sedel s tými vykysnutými ponožkami normálne. Čiže predstavte si, že tí ponožky boli asi také, že chodíte na brigádu, áno, jeden mesiac chodíte do lesa normálne ťahať drevo ty kokot za koňom a druhý mesiac chodíte na stavbu. V tých istých ponožkách! A potom si ich obujete normálne. A v kúpečku sa vyzujete. Tak presne, hen také tie ponožky boli. To bol taký puch, ja neviem, a tí baby, že... Fak to tam boli, nebolo ľúto aj tých bab do piče? Tak to tam boli, hovorím, že takto počkaj. Tak som furt dával do piče tie one, a on, že on je prechladnú, že on bere lieky na chrbát, že nech to zavrem. August, a on v bunde. Zabali normálne. Naskoro jeblo. Ale akože zážitok boli ako kot, smiali sme sa, nejebal som. Bolo to príšerné. Bolo to príšerné. Čo by divočak na to ešte napísal? Jasno, to on cinkne SMS-ka dva razy. Áno, toto fotil prasa, pozrite sa, aký píšerný, čo ti jebe, to je úlet. A viete, čo je nahoršie na túto fotku, kde sa kúkam? Že ten čas letí jak piča. A že tu som mohol mať, ja neviem. Ja neviem. Neviem, koľko som to mohol mať rokov. Chodil som do školy. Čo tie, žiadne tetovanie, nič, suchý úplne. Príšerné. Ale zase, samo, choď do piče, odkiaľ takéto fotky bereš? Že 48! Olizal si mu ten prst? Nie, neolizal som mu ten prst, lebo keby si videl ten prst brášku a keby sa chytil toho prsta, tak do rána máš leukémiu, rakovinu, ty k***t, červené krvinky ti to všetko vycúca, všetko by ti chýbalo, všetko v tele by ti chýbalo, moje kosti by sa ti rozložili, keby si mu olizal ten prst. Takže to by si nechcel fakt spraviť.